potrebuje ručky po ňom rozcvičiť. Takže, my si ideme utasovať, aké máte rýchle a šikovné ručky. Teraz tu tejto pesničke sa kľudne rodičia môžete pridať, je to jednoduchá pesnička. A keď sa ju môžem naučiť, tak môžete doma spolu tancovať. Takže pozdravujem teda všetci na Euku, dáme si také pesničky. A naučíme sa Soku Bači Víra. Takže pôjdeme, že Soku Soku, Bači Bači. Soku Soku, Víra Víra. Soku Bači Soku, Víra, Soku Bači Víra. Dobre, to pôjde tak pomaly, že sa budem zrýchľovať. Ešte raz to spolu všetci ukážeme, takže pozeráme na Euku, opakujeme. Soku Soku, Bači Bači. Soku Soku, Víra Víra. Soku Bači Soku, Víra, Soku Bači Víra. Dobre, skúsime to, dúfam, že sa rodičia pridajú, to nie je ťažká pesnička. Tancujú vaše dietičky, takže my si prídeme prštek. Zatočíme toto, čiže zamotáme poriadne, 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 poriadne. A veľké sír, všetci zúbky ukážeme, sír. A nevidím zúbky. Kde máš zúbky? Ukáž zuby. Dobre, super, že sa je zuby, krásne. Kto nemá, nevadí, to dorastie. Dorastie vás zúbka, zatočíme, zatočíme. A poriadne na Mirku zakričíme. Mirka, hraj, takže raz, dva, tri. Mirka, hraj! Mirka, spočujem, Mirka, pustí hudbu, my si troška rozsvičíme ručky, na začiatok nás neboleli. Se ponaťahujeme. Môžete sedieť vo vode, môžete si sadnúť, kúne, sedíme. A ideme na to. Soku Bači Bači, Soku Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. A teraz to môžete rýchlejšie. Soku Bači Bači, Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. Soku Bači Bači, Soku Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. Soku Soku Bači Bači, Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. Soku Soku Bači Bači, Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. Troška sa zaplávame, počasujeme rúšky, zaplávame. A my si nebolo, takú šapku. A teraz musíme takého kráľa, tak kompred ruky. Aj do zadu. Dobre, znova sa vybrajú rúšky a ideme to pomaličky. Soku Bači Bači, Soku Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači. A rýchlejšie. Soku Bači Bači, Soku Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. Soku Bači Bači, Soku Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. Soku Soku Bači Bači, Soku Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. A rýchlejme. Soku Bači Bači, Soku Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. Soku Bači Bači, Soku Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. Soku Soku Bači Bači, Soku Soku Víra Víra. Soku Bači Soku Víra, Soku Bači Víra. Ty si perfektne zvládla, že vyzme si jednu ruku, aj druhú, a poriadne poriadne si zátleskáme. Možno rodičem zátleskáme, poriadne potlesk pre našich najmenších. Ty si to skvelé zvládla, takže takú rostičku sme zvládli, spoločnú, troška aj rodičia sa pridali. A teraz, detka, poďte sem, poďte ku nebližšie. Všetci, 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 poďte sem. Poďte sem, ja dám bojovú úlohu. Takže odpočítame presne, poďte, poďte, poďte. Ideme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ideme ešte raz, 10. 9, no poďte, poďte, nepoďte sa, 8, 7, 6, ej, ocinovia, poďte, 5, 4, 3, no výborné, 2, 1, máme? Dobre, super, takže máme tu trošku viac ľudí. A máme tu rodičov, ktorí sa s nami zatancujú, takže...